Pritom, ak je tu toho dosť veľa, ja som videl strašnú medzeru v tom trhu. Že obrovskú, hej. Čiže za 3,5 roka sa akože z teba, jak hobby nejakého kritika pretréningoviek, si vybudoval proste miliónovú firmu. No, To je brutálne. ja prakticky od založenia, tak ja vlastne od založenia firmy už hneď prvý rok som mal za miliónov, hej. Lebo si mal tú fanúšikovskú základňu. Ja hovorím stále, ja som toho dôležité, zastanca, že tá základňa tých ľudí, to bolo to najväčšie, a čo som inak rád, aj tí ľudí, čo sú ľudia doteraz kúkajú a doteraz podporujú, tak proste to bolo to najväčšie, čo pomohlo, hej. Lebo keď mám ísť do toho teraz, že jak ty napríklad v tom zmysle, že teraz ty nemáš nič spoločné s pretréningovkami, ale len tak si im urobiť pretréningovku a chcem byť z toho zrazu, že nech sa mi darí, neviem, či sa to takomu podarí proste. Tam musí byť tá základňa ľudí a je to strašne ťažké preniknúť v tomto priemysle, si už myslel, že to fakt, že dosť veľa. A pritom, ak je tu toho dosť veľa, ja som videl strašnú medzeru v tom trhu. Že obrovskú, hej. Že ja som bol tak, že všetci to robia na jedno kopyto, že prečo to nikto nerobí tu inak. Že všetci to robia komerčne, všetci to robia nezaujímavé, všetci to robia low cost a že prečo to nikto nerobí inak. Takže ja som hneď do toho nabombil takýmto štýlom, vieš, takže no.